Stará Ľubovňa je moje rodné mesto. Mesto, ku ktorému cítim silnú väzbu a mám s ním pekný vzťah. Vzťah plný spomienok z detstva a zo školských hlavíc. Ale aj vzťah súčasný, prechádzajúca každý deň jeho ulicami a žijúc v jeho srdci. Chcem pomôcť môjmu mestu, aby získavalo tvár, na ktorú budú hrdé budúce generácie a z ktorej sa budú tešiť aj tí skôr narodení. Chcem, aby sa zo starej Ľubovne stalo moderné, zodpovedné a atraktívne mesto. Moderné v novom prístupe v riadení, zodpovedné voči deťom, starším aj ľuďom v núdzi. Atraktívne pre svojich obyvateľov, zamestnávateľov, ako aj jeho návštevníkov. Na tejto ceste nie som sám. Cítim veľkú podporu ľudí, ktorí stoja za mnou a chcú po tejto ceste kráčať spolu so mnou. Chcem každý deň cestou do práce stretávať ľudí, rozprávať sa s nimi a riešiť ich problémy. Všetkých vás pozývam na túto cestu. Začníme ju spoločne 15. novembra. Volám sa Ľuboš Tomko a v sobotu sa uchádzam o vašu dôveru.